A čo tie školkárske učky? Tie nespáchali samovraždu? Tiež som sa čudoval, ale všetci sme prežili. A čo ty? Ako si sa mala? A čo, Hanka to vyhrala? Súťaž o najlepšiu básničku? Mhm. Strašne som sa na teba tešil. Inak ona vie rímovať? Akože to, že sa jej nezastaví papuľka, to dobre vieme, ale nevedela som, že vie aj rímovať. Nadi, čo sa stalo? Ja neviem. Je to zrazu po tých dvoch dňoch trošku zvláštne. Ale to aj pre mňa. Ale nebude to tým, že sme si vlastne ani nepovedali, ako to medzi nami je? Možno keby sme si to definovali, tak by to prelomilo ľady. Keby sme vedeli, čo vlastne sme. Ak teda niečo sme, ale ja si myslím, že sme. To asi áno. Tak verím, že to zistíme. A ja to rád. Čo nezáleží jedine na mňa.